Žijeme na planéte Zem. Aká je? Rôzna. Čo to znamená? Keď sa pozriem hore, vidím nebo. Aké je? Modré. Keď sa pozriem dole, vidím vodu. Aká je? Tiež modrá. Keď sa pozriem vpravo, vidím les. Aký je? Zelený. Keď sa pozriem vľavo, vidím lúku. Aká je? Pestrofarebná. Toto je krásne. Ale často vidíme odpad, špinu, smog. Aké sú? Šedé a čierne. Toto krásne nie je. Preto budeme naďalej odpadky separovať a hádzať ich do smetných košov, používať ekologické čistiace prostriedky, radšej sa sprchovať ako kúpať vo vode, polievať rastliny dažďovou vodou, vysádzať stromčeky a starať sa o ne, v zime krmiť vtáky a lesnú zver, poznávať rastliny a živočíchy a ochraňovať ich, jesť sezónne potraviny namiesto fast foodov, zhasínať svetlo, ak výjdeme z izby, nepotrebné lieky vrátime do lekárni a budeme mať len jeden mobil. Nepotrebujem viac. Je to jednoduché a Zem bude farebná. Preto pokračujme, nevzdávajme.